Vianočná atmosféra už sála i z nedalekej obce Častkovce a tak ako každý rok prišiel Mikuláš. Sme radi, že k nám zavíta aj so svojím sprievodom a ani tento rok, chvála Bohu, na nás nezabudol, na Častkovanov a na naše detičky, lebo sa dopočul, že poslúchajú, tak priniesol hodnotné, ale hlavne veľa darčekov pre naše detičky, ktoré poslúchali svojich rodičov, mamičku a otecka, takže sme radi, že nás aj tento rok nevynechal. Detičky si pripravili krásny, hodnotný program, aby sa Mikulášovi a sprievodu páčilo. Daj nám z tvojich darov trošku, či koláča makového, či koníka medového. Veď ty, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Deťom spríjemňujeme predmikulášsky večer, aby žiadne dieťatko neostalo bez darčeka, nebolo smutné a snažíme sa o to, aby každé dieťatko malo dneska veľký úsmev na tvári. Anjelik s čertom nestačili pomáhať Mikulášovi, na ktorého sa prišlo pozrieť naozaj mnoho detí. Jedna gula, druhá gula, tretiu navrch dám. A ustojí snehuliačika, ustojí tam. Pravidelné organizujeme starostovský punč, na ktorý sa tešíme, ale aj všetci naši spoluobčania, ktorý bude 16.12. v sobotu, ktorý, pevne verím, urobí radosť všetkým nám a pripraví nás v dobrej nálade na prichádzajúce najkrajšie sviatky v roku na Vianoce. Podľa najnovších informácií Mikuláš navštívil osobne i iné miesta v okrese. Radovan Masár, televízia Pohoda.